Ahojte ľudia, vás vítam u tohto videa. V dnešnom videu si zahráme hru Collect All Pets. Je to naozaj zaujímavá hra, zbierajú sa tam pety, takto máte index a tu musíte mať tieto všetky pozbierať, aby ste si mohli dať rebirth. Ja som to začal hrávať až teraz, skúsime niečo získať a ideme hneď na to. Tak zistil som, že sú tu ešte vlastne aj takéto questíky tuto. Takže ideme si hneď tento prvý urobiť. Vo Forest máme zničiť týchto 70 kryštálíkov. Tak dúfam, že to dáme čo najskôr. 2000 years later. Takže už sme dokončili tento quest, takže 70 000 coinov je tu a ďalšie je 35 000 získať. Týchto coinov to bude úplne ľahké. Takže ako vidíte, už to máme, bolo to celkom ľahké a padol nám nový pet, takže už máme 99 a tu som pozeral, že zase to bude plus ďalší damage, čo sa určite hodí a za chvíľu budeme mať aj viackrát coin akože násobok, takže na to sa dosť teším. A ďalší quest máme túto v Desert dať 60 000. Takže ako vidíte, už sme splnili aj tento quest, takže kolektneme a už máme 700 000 peňazí, čo si myslím, že je tak akurát. A ja to nechám teraz chvíľu AFK, nebudeme robiť tieto questy, nechám to chvíľu AFK a našetríme nejakých pár miliónov coinov, aby sme dali týchto uncommon petov, dali všetkých a keď pôjdeme na opening, tak sa vám ozvem. Takže máme už nejakých 3 milión a 200 000 coinov a to je najlepší čas si otvoriť toto uncommon vajco, aby sme doplnili týchto 10 tu, čo chýbajú petov. Takže ja to neviem obkecávať a ideme rovno na to. Takže akurát sme dokončili títo uncommon pety, mám už 48 zo 48 a ideme pozrieť inventár, mám ich tu viac než dosť. Takže dáme si ďalší timelapse, kým to všetko skraftím na rare pety. Takže ja som to akorát dokraftil, máme tu posledné, ideme našu prvú legendárku skraftiť, uvidíme, kto to bude. A Flam Warrior, ok, takže máme prvú legendárku a už máme 120 petov, no už máme celkovo 126, takže môžeme ísť sem do ďalšej lokácie. Tu máme niečo, dvakrát shiny luck. To si asi necháme na potom, máme tu rare vajíčko a máme tam nového peta, takže to sa určite hodí. Potom ďalej tu máme ešte tuto dva epické dokonca a epic není nové a uvidíme, ako sa sem dostanem. Takže neviem, ako sa tam dostať, takže nevadí, necháme to egg tam a petov dáme túto. A asi budem robiť tie questy, lebo tie questy sa naozaj oplatia. Pozrite, keď dám 100 questov, budem mať plus 5% speedu, takže to sa určite hodí, ale zatiaľ to asi necháme tak. Ešte plus toto sa určite hodí. Crystal Destroy musím 5000. To bude dosť ťažké nafarmiť, ale tak dúfam, že to nafarmíme čoskoro. Takže rozhodol som sa, že pôjdeme si týchto petov, pôjdeme do prvej lokácie a tam nafarmíme presne taký jeden quest a to je tento Crystal Destroyed mám ich tu 4300 a podľa mňa pôjde to o dosť rýchlejšie, keď dám týchto petov túto do nejakého sveta Meadow. Takže dáme ich tu a hneď to ide lepšie. Takže určite sa nám toto vyplatilo a my dúfam, že to nafarmím čo najrychlejšie. Takže my už to za chvíľu máme týchto 5000 Crystal Destroyed a
máme to, takže plus bude asi 10. Je to tak, máme už plus 10 magnet, takže teraz sa to bude zberať o čo ľahšie a asi poďme na tie questy, lebo tie questy by potrebovalo by urobiť aspoň na 50. Takže prvý quest máme 46, bude teraz 47 za chvíľu. Práve teraz máme 47 a takto budeme robiť tie questy. Kvôli tomu, že to sa fakt oplatí tie questy robiť. Dáva to dosť coinov, napríklad iba 10 zničiť, ale zase je to tuto až. Tak uvidíme, za koľko to zničím. Takže netrvalo to až tak dlho, trvalo to možno ani nie minútu. Takže ďalší quest a teraz musíme ísť zase do Desert a koleknúť 125 000 coinov. Takže toto bude asi ten ťažší quest. Takže netrvalo to dlho, máme už aj ďalší quest a to je Rare Egg a máme nového peta, takže už máme 30 zo 60 Rare petov a ešte urobíme jeden a to bude zás na pláži. Takže tento quest už máme, tento bol dosť ľahký, takže teraz máme ďalšie Uncommon vajco. Tu už nám nemôže padnúť nové, pretože máme 50. A toto bude k dnešnému videjku všetko, dúfam, že sa vám páčilo. Dajte aspoň zás 10 lajkov pre part 2. Dúfam, že v ďalšom videu už budeme niekde tam vzadu, čo by som bol za to veľmi rád. Takže dúfam, že sa vám páčilo, dajte tých 10 lajkov a my sa uvidíme u ďalších skvelých videí. Ahojte.